Je ti teplo? Hlavne ten piesok je najlepší. Hej. Banana, ako ty? Čo so srnkami? Sú super, nezač ma. Mám slameninku. Však v pohode. Každý z nás je hrdina, ale keď príde zabijak, tak potom môže aj hrdina zomrieť. Stačí, keď je to len jedna vec, čo ťa zabije, nechápem, ale... No, tak sme to tu boli točiť a dúfam, že to dobre dopadne všetko. A tak, špeciálne efekty, že husté, čo? Aha, teplo, slnko svieti, krásny deň.